V akej situácii, pani redaktorka? No, v situácii, Je to kapciozná otázka, čo kladiete, že či mi to príde normálne. Prečo by to malo byť nenormálne? No, že či je to v poriadku A prečo by to malo byť nenormálne? keďže vedú vojnu na ukrajinskom Poučte ma, že prečo by to malo byť. území. Ja len sa pýtam, že či podľa vás... Ale v čom to je nenormálne? Viete, kladiete otázku, lebo kladiete kapcioznú otázku, navádzajúcu na odpoveď, hej? Pretože keď sa pýtate niečo, či je normálne, očakávate o to, že nie je to normálne. Hej? To je zakázaná otázka všeobecne v právnom systéme. A ja sa vás len pýtam, že prečo? Lebo keď si myslíte, že je to nenormálne, tak mi skúste povedať, prečo si myslíte, že to je nenormálne. Tak vieme, aký... To je tá istá otázka v inej podobe, pani. Zoberte si v 2019, kedy už dávno bol obsadený Krym, pani prezidentka mala fotku s opernou divou Netrebko a bola na jej koncerte, bola na tom a to bolo normálne a dnes je to nenormálne. To znamená, ten váš subjektívny pohľad, ako to hodnotíte, ako sa na to chcete pohľad, je len preto, že politický súboj so Smerom chcete použiť. Keby tu bola iná vláda a jej predstaviteľ by išiel do Moskvy, bolo by to normálne. Čiže preto sa ja vás pýtam, že aby ste mi povedali nejaké konkrétne dôvody, pre ktoré to považujete za nenormálne. Ja považujem za nenormálne neúctiť si pamiatku tých, ktorí naozaj položili život za našu slobodu. Veď v konečnom dôsledku